My si teraz priechali na tréningovku mladých rybiat, детей, Dukli Trenčín, только кубок показать. Когда я вчера сказал, это все происходит во дворце Марьяна Габурика, где все эти команды молодежные тренируются сейчас. Когда мы вместе играли, да, мы выиграли чемпионат Словакии, но молодежный. Здесь в Дукле мы играли вместе. Майстер Словенска. Привет, да. Сейчас мы приехали на улицу Гагарина. Я думаю, что это вроде ничем интересная улица, только потому что она улица Гагарина. Здесь я рядом ходил в детский сад, поэтому я все здесь прекрасно, хорошо знаю. Ну и сейчас делаем пару фотографий. Потому что вот я выиграл, и в последней сезоне получилось тоже Доминику. Тогда я очень счастлив. A preto budeme robiť činy. Tu, kam ukazujem, si klakni. Bierny golier. Golier nemám. Ja viem, že nemáš golier. To bol vtip. Tento meč sa mnohých už dotkol. Všetci tí, ktorých sa dotkol predtým, možno si to pamätajú. A dúfam, že si to budeš pamätať aj ty. V mene svätého Michala a v mene svätého Juraja príjmi tieto rany a príjmi ich s pokorou. A nech sú posledné, ktoré si vo svojom živote prijal. Rytier, povstaň. Už som daroval Trenčín aj Dubnicu. Nikto ti neslúbi, to čo ja. Čo chceš, Trenčín alebo Dubnicu? Trenčín, jasne. Tak, teraz má Trenčín nárok do držby. Ochranka! Neodchádzaj. Ochranka, privedte mi Tomáša starostu. Sem, teraz, hneď. Tam si poklakni. Chceš tak? V mene svätého Michala a v mene svätého Juraja príjmi tieto rany a príjmi ich s pokorou. A nech sú posledné, ktoré vo svojom živote príjmeš. Rytier, povstaň. Chceš Trenčín? Alebo Kubru. Chceš Kubru? Aj tento chce Trenčín. Dobre. Uši zapchať! Pal! Naozaj väčšie už tam hore nemáme. Tam tým smerom, ktorým ďal mierí, tým aj budeme strieľať. Dominik Graňák. Ty si obranca, však? Uši zapchať! Strieľame! Ja neviem, čo hovoríte. Jedni hovoria áno, druhý nie. Slabá bola! No dobre, tak vám teda Tomáš starosta dá väčšiu. Tento želavý koniec položiť sem. Počkať, musíme utiecť.
easy, hey,